Chorvátska polícia vyšetruje starostu dalmatinského mestička Murter, ktorý služobnou kartou zaplatil účet 1600 eur za služby v rakúskom bordeli. Starosta Turčinov po prvotnom zapieraní priznal, že sa zúčastnil, citujem, večernej zábavy vo verejnom dome s potenciálnymi hostiami a hostiteľmi. Uviedol tiež, že si nedopatrením poplietol platobné karty a zaplatil miesto súkromnej služobnou. Turčinov navštívil Rakúsko podľa jeho slov s 12 členov delegáciou zástupcov dalmatinského okresu, nedokázal však vysvetliť, aký bol účel tejto služobnej cesty, ani kto konkrétne sa v tej delegácii nachádzal. Turčinov. To nie je prvá historka tohto druhu, ktorú som počul a ktorú sme tu mali. A ja si dovolím ale zo všeobecnenie. Keď idete niekde a neviete kde, keď idete s niekým a neviete s kým, keď idete niekde a neviete na čo, vždy skončíte v bordeli. Toto je normálne vytesať. Mňa prekvapuje, že Chorváti musia ísť do Rakúska do bordelu, čiže v Chorvátsku nie sú bordely. Neverím tomu, sú tam bordely, veď ináč by tam nechodili. Nechodili by tam naši turisti, keby tam bordely neboli. A u nás na Slovensku však koľko je tu bordelov, my vôbec nemusíme chodiť do Rakúska, to je o ničom. Dokonca aj zo Salaša sa môže stať bordel. Lebo taká turistka tam môže zablúdiť a už to je. A taký bača, aj keby tam tá turistka nezablúdila, nebola by, tak taký bača vyjde taký spokojný pred kolibu a povie, ej, keby ešte tak variť vedela. Tušila som, že to takto skončí. Ono, to je skreslená historka, zlomyselná, že z malého mesta, tak Chorváti predsa vstúpili do Schengenu. A toto je ten vstup. No. Do Schengenu, do akého bordelu? Ja teda musím, ďakujem Marian za to ozrejmenie. To bolo parádne. Lebo tým pádom ruším svoj dnešný večerný program. Tiež neviem s kým, neviem kam, ale... So mnou. Ale čo chcem povedať je, že toto je presne to, že ja by som to nemal za zlé. Dobre, stala sa tam chyba s tými kartami, ale 1600 eur netreba na týchto veciach šetriť. Naozaj. Nie, lebo stalo sa to jednému chlapíkovi, ktorý každé ráno na ceste do roboty, jak chodil, tak chodil cez tú ulicu, kde stoja tie prostitútky. Vždy tam na rohu bola tá jedna a tá vždy tak si ho vyhľadala, na ňu kričala, že 150 eur. A on tak vždycky šiel okolo a tak len pomedzi zuby dal, že 10 eur. A takto si to vymieniali niekoľko týždňov, až teda raz sa stalo, že on išiel chudák so svojou ženou. Zabočil na tú ulicu a nedošlo mu už neskoro si spomínali, dúfam, že tam nebude. Zbadali už ďalej, keď sa raz klopil oči, nech sa im nestretne zrak, len nič toto. A jak tá ona nič, ona celý čas to prečo pozerala, tak si premerala tú ženu. Oni tak prešli, minuli, on si tak v duchu vydýchol, že fú. A už ak išli odbočiť, tak zakričala. No vidíš, toto máš za tých 10 eur, ty žgržloš. Takže nešetrite, ale svojou kartou. Dobre. Ja som spomínala, že sme chodievali teda s Oliverom na tie zájazdy. Vrátim sa ešte k jednému v tejto súvislosti. Vtedy sme vystupovali ešte v rámci Československa, takže sme chodili aj do Čiech. A nikdy nezabudnem, v meste Klatovi, ten usporiadateľ zase toho vystúpenia, ktorý to aj platil, nás pozval na večeru do čínskej reštaurácie. Ale bol to aj bordel, teda zároveň, čo bolo jasné už na prvý pohľad. A keď už nás tam pozýval, tak mne to bolo také blbé, lebo ja, Oliver a dvaja zvukár technici, tak ja hovorím tomu usporiadateľu, hovorím, ja vám veľmi pekne ďakujem za pozvanie, ale je to také pre mňa, ako myslím, že ja by som tam skrátka nemala ísť, lebo však tam budú sami muži. A on tak, ale bez zaváhania povedal, ale ne, jenom poďte, tam sú takí devčatá, medzi nima sa stratíte. Ďakujem.
Musím sa priznať, že som bola a že som zapadla. Boli aj ponuky. Aj si zarobila. A práve, že málo.